Jau! Čaute všetci, moje meno je Selasi a konečne sa nachádzame v Placi, dámy a páni, v mojom štúdiku. Chýbalo mi to tu, keď som bol v Thajsku. Chcem poďakovať všetkým, ktorí sledovali thajské vloky. Dúfam, že sa vám páčilo takéto filmovejšie spracovanie. Ak ste nevideli tie vloky, bežte ich pozrieť, pretože si myslím, že stoja za to. Zažili sme tam kopec super, super, super veci. Dámy a páni, momentálne máme v štúdiu krásnych 1 550 000 stupňov. Počúvajte, nedá sa tu dýchať, nedá sa tu existovať, nedá sa tu pracovať. Nedá sa tu nič robiť. Máme tu ventilátor, máme tu prenosnú klímu, máme tu Evžena. Ej! Ale aj napriek tomu je to tu na nevydržanie. A viete, čo je najlepšie? Pamätáte si, že zo steny trčali také káble kedysi minulý rok? Tak sa pekne pozerajte. Raz, dva, tri. Viete, čo to je? Klimatizácia. A viete, čo robí? Nič. Prvý týždeň, čo som bol v Thajsku, sem došli chalani, ktorých objednala asi firma, ktorá nám to tu prenajíma. Zložili klímu o 12:00 na obed a už neprišli. Ďalší deň neprišiel nikto. Ten ďalší deň už ju namontovali a už to trvá 2,5 týždňa, aby tú klímu spustili. A ona stále nefunguje. Vlog som sa dneska rozhodol spraviť z toho dôvodu, že posledné 2 dni sme absolútne neproduktívni a už z toho začínam mať naozaj veľmi veľkú depresiu. Ja musím niečo robiť, pretože keď nič nerobím, tak som smutný z toho, ale v tomto teple sa naozaj nedá existovať. Dneska máme pripravenú naozaj totálnu debilitu. Debilný nápad, absolútne debilný nápad, vyťahnutý až spätý, normálne zo samotnej hlbiny zúfalstva. Nás včera randomne napadlo nápad, že by sme si mohli ísť spraviť domácu dreň z černíc. Ešte dôležité informácie. Omalovánka Selasi stále dostupná na e-shope. Teraz stojí asi 6 eur, takže ak ju ešte nemáš, bež ju kúpiť. A Carfuel merch je takisto stále v predaji. Ak ho nemáš, bež pozrieť link, ktorý je dole v popisku videa. Zavesil som si na stenu svoj klobúk z Thajska. Čo na to hovoríte? Celkom sa tu vyníma, nie? OK. Dal som si veľmi rýchlu sprchu, pretože som mal pocit, že moje telo za chvíľku zhorí a príjme ho Lucifer, ale už som teraz v poriadku. Čo budeme potrebovať na túto výpravu za černicami? Batoh, do ktorého dáme všetko, a misku, do ktorej dáme černice. Asi bude malá, ale povedal som Evženovi, nech zobere aj on nejaké misky, takže poďme zbierať černice v 35 stupňoch. Rodina Slážanských je z nejakého dôvodu známa tým, že máme naozaj drblé nápady. Toto je jeden z nich a je to veľmi krásny príklad toho, čo vlastne nuda dokáže spraviť s človekom, že sme sa rozhodli ísť do lesa, zbierať černice a urobiť z toho dreň. Dnešná výprava, ktorá pozostáva zo mňa, ze Evžena a zo Cheryl, bude naozaj veľmi zaujímavá. Celkom sa nám zmráka, tak dúfam, že nezmokneme ak také myši. Evžen, aké máš pocity z dnešnej výpravy na černice? Ja neviem, ako nás to napadlo. Napadlo nás to včera nejak, randomne. Ale to je na tom najlepšie, že to je spontánne, že proste niečo vymyslíme, spravíme to. Počúvajte ma, toto není sranda. Rozhodneme sa po 5 rokoch ísť na černice do lesa hore v Bratislave a normálne akurát teraz tu sú týpci, ktorí to tu kosia. Celé to tu kosia. Tuto všade bolo malinčie, úplne všade. Tam je traktor, ktorý to tu zváža. A tam na tej strane je asi 10 ľudí, ktorí kosia. Chápete, aká je toto náhoda, že my sa vyberieme do lesa a oni to tu celé kosia. Musíme rýchlo naoberať černice, kým tu ešte sú. Sú dobré? Toto sú prosím pekne černice, a.k.a. ostružiny. Ám? Potrpké. Mňam, táto bola dobrá. Evžen, čo hovoríš na túto zábavnú situáciu, ktorá sa nám stala? Žijem tu 18 rokov a v živote som nezažil, aby začali píliť to malinčie. V živote za 18 rokov, dúfam, že to nebudú stavať, lebo to, buď to robia preto, aby to začalo horeť z tepla, podľa mňa, alebo ďalšia vec, že to kosia, aby tu mohli stavať nejaké domy alebo čo. Keď začnú stavať domy na kukuričáku nad dlhými dielmi, zvoláme rebelský odboj a budeme im kradnúť tehly. Počkať, ale teraz, keď náhodou niekto začne kradnúť tehly, tak to bude na mňa hodé boj!
ako sa tak pozerám, tak strašne veľa černíc je ešte nedozretých, ale som rád, že aspoň nejaké dozreté sú a myslím, že sme sa sem dostali v tom pravom momente, lebo keby sme sa rozhodli ísť na černice o niečo neskôr, už by asi nebolo aké černice zbierať vďaka tomu úžasnému traktoru, ktorý tu všetko kosí. Rád by som sa dostal niekde tam, pretože je tam strašne veľa čiernych, úplne dozretých černíc, ale v krátkych nohaviciach cez takéto malinče to asi nepôjde. No, podarilo sa mi nazbierať plnú misku černíc. Samozrejme, že niektoré nie sú úplne 100% dozreté, ale myslím si, že keď to pomixujeme a dáme zamraziť, tak to vôbec nebude vadiť, pretože nie sú trpké, sú naozaj sladké a dobré. Za mnou sa búrka blíži, takže je na čase, aby sme odtiaľto pravdepodobne čo najrýchlejšie vypadli. No čo? Jak sa vám zbieralo? Tam máme dve plné. Ukáž? Tam vzadu to bolo problematické, lebo som sa tam cítila ako v amazonskej džungli. Koľko to bude mať podľa teba? Koľko vyjde drene? No, neviem. Uvidíme doma. Ale dúfam, že dosť. A čo hovoríš na tú búrečku, ktorá sem ide? Ostaňme chvíľačku. Pomer rýchlo domov. Chvíľu ostaňme, nie? Počilujeme. Ideme spraviť niečo ako, ani nie že dreň, ani zmrzlinu. Proste predstavte si rozmixované černice s trochou jogurtu a zmrazené. Treba černice umyť. Ak sú tam ešte nejaké kostrnky, treba ich dať preč. Treba tie černice rozmixovať, zatiaľ bez jogurtu. Potom pridáte trošku jogurtu, rozmixujete to znova, rozlejete ich do svojich misiek, formičiek, kýblov alebo do vane a dáte to do mrazáku zamraziť, takže naplníme celú vaňu černicami. Naplnili sme vaňu černicami? Inak určite napíšte do komentu, že či aj vy si robíte takéto domáce zmrzliny, alebo drene, alebo sorbety, alebo nazvite to akokoľvek chcete. A z akého ovocia vám najviac chutí zmrzlina. Ja sa veľmi teším, ako ochutnám tento náš extrémny výtvor. Tak, máme ďalší deň, samozrejme, že celú noc sa naša dreň mrazila. Pozrite, ako vyzerá. Tak. Dobrú chuť. Extrém, ale je tam dosť cítiť ten jogurt. Odporúčam buď úplne bez jogurtu, alebo menej jogurtu. Ale musím povedať, že je to naozaj veľmi osviežujúce. Možno sme niekomu z vás pomohli prežiť tieto hnusné teplé dni. Ďakujem, že ste sledovali a vidíme sa pri ďalšom vlogu.